Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem HTML a CSS na stránke Codiry. Čaká ma tu lekcia, kde sa budem venovať výške a šírke. Som nižšej začiatočníckej úrovni, to znamená, budem vyberať iba z možností. Máme tu div s takýmto textom, farba pozadia je zelená a my máme obmedziť ten obložník, nie aby bol na celú šírku, ale iba na určitú časť. Veľkosť má byť na šírku 120 pixelov a na výšku 60. Takže šírka 120 pixelov, výška 60 pixelov. Opäť vlastnosť a hodnota. Oddelená dvojbodkou, na konci bodku čiarka. To je dôležité, aby ste to stále opakovali, keď budete riešiť túto úlohu pri vyššej obťažnosti. Testuj. Odoslať. Opäť máme div. Máme urobiť rámček. A ten box má mať ohraničenie 1 pixel. Má byť to ohraničenie neprerušované, solidné a červené. A rozmery sú 100% krát 50%. Takže šírka 100% a výška, neviem, či som to predtým správne prečítal, iba polovička. Polovička celej stránky, takže polovička je 50%. Používa sa ten symbol percent, nie slovo. Otestujeme to. Všetko v poriadku. A teraz si máme dať pozor na padding. A padding a okraj majú vplyv na celkovú veľkosť toho boxu. A keď necháme to defaultné nastavenie, tak tá šírka a výška sa zväčšuje o padding a okraj. A keď chceme, aby sa to nemenilo, aby keď zadáme šírku, aby to už obsahovalo aj padding, tak tedy musíme použiť vlastnosť box sizing a hodnotu dáme border box, že keď dáme šírku 100%, tak s tým sa myslí šírka toho vnútorného obsahu a aj plus padding. Teraz čo máme urobené, máme tu div, trieda blok, vnorený div, trieda hlavička a ten vnorený div obsahuje ten nadpis. A máme tu potom odstavce, pre triedu blok, teda bodka, predpis máme margin, to sú medzery medzi jednotlivými elementami, takže ako keby vonkajšia medzera. A padding, to poznáme, to je tá vnútorná medzera. Medzera medzi obsahom a okrajom. Auto znamená, že automaticky sa nastaví. Sú tu dva údaje, to znamená zhora a dola to bude 0 a správa a ľava automaticky. Týmto vlastne ako keby vycentruje ten obsah. Túto vlastnosť sme mali v minulej lekcii, v minulom príklade, keď chceme zarátať do tej šírky aj padding. Šírka 100% a čo máme urobiť? Máme nastaviť maximálnu šírku na 350 pixelov. Takže max je tu, šírka 350 pixelov.
Takže keby tá stránka bola väčšia ako 350 pixelov, tak nebola by v konečnom dôsledku tá šírka toho bloku 100%, ale zostala by iba na 350 pixelov. Šírka bude 100% pri menších šírkach. Tu máme štýl pre hlavičku. Okraj trojpixelový, solidný, žltý. Zarovnanie textu do centra, do stredu. Tu vidíme v tomto rovnaké medzery zprava aj zľava. A čo nám ešte tej hlavičke chýba? Padding. To znamená odsadenie. Všade má byť 10 pixelov. Odoslať. Čaká nás posledná úloha. Div, trieda, definícia. Slovu trieda zodpovedá táto bodka v CSS. Vo vnútri je label a potom M. M to je zvýraznenie. Urobiť to také šikmé písmo. Pozadie je modré, vidíme to. Vnútorná medzera 15 pixelov. A čo máme ešte urobiť? Ten definičný blok má byť 50% šírky obrazovky. Takže šírka 50%. A druhá vlastnosť, čo ešte máme urobiť? Minimálna šírka 170 pixelov. Min, je to jednoznačné, min je iba tu. Otestujeme a odošleme. Bol som pomalý a nebol som stále na tej istej stránke, pretože som omylom spustil tento tréning ešte predtým, ako som zapal nahrávanie. A to stránka sa všetko všimne. Takže nebol som sústredený, opustil som stránku a bol som pomalý.